Nož, banda, banda, já jsem se teda na konci minulé epizódy pekne nakrkol. Áno, áno, potom jsem si pozeral záznam späť a... Tak nějak jsem zjistil, kde zmizol ten meč. Ten meč totiž to zmizol tam, že jsem ho zahodil. Já jsem si to vůbec nevšiml. Já totálně, já tu věc vůbec totiž to nepoužívám. Ale v této hře můžete aktuálně zahodit svou vlastní zbraň na nepriatela. Úplně hovno jsem tím spravil, protože jsem tím že trafil a pravděpodobně jsem to zahodil na druhou stranu města. Ale v tej bordeli, čo tam bol, som si toho vôbec nevšimol, takže som bol na konci nakrknutý, pretože som si zahodil vlastný meč. V tej situácie sa ale môžete diviť, pretože to bol docela masaker. V každom prípade, jak hovorím, koniec minulej epizódy, docela mrakovina, kamarátko. Ale v tejto epizóde to snáď bude lepšie. Vítajte pri ďalšej epizóde. Koľkokrát som povedal epizóda? Neviem, miliónkrát. A Assassin's Creed Brotherhoodu, vítajte, vítajte. Dúfam, že sa vám bude táto epizka páčiť. Lajkátor, komentátor, jestli áno. Pozrite do popisku videa, odkazy na priamu podporu kanála, bez ktorej by tu táto epizóda nebola. Ďalšia epizóda. A poďme teda na to. Máme tu posledný quest kurtizán, ktorý je na tejto mape. A ten je práve tu. Takže, hello, cica. The senator and I have uncovered the planned meeting place of the Borgia and the foreign ambassadors. You have killed the ambassadors. Now those who plotted with them must be stopped. I can show you where, but I leave the rest to you. We must ride. Vezmi si kone, zabijte všechny cíle do 60 vteřin. Okidoki, no tak se na to pojďme teda pozřeť. Pojďme se teda na to pozřeť, cica predo mnou pekne zdrhá, ona mi ukáže, kde jsou teda tí kolegovci tých konšpirátorů. Já jich mám zabít do 60 sekund. Páči se mi, jak ženská narazí do tých strážníků, tak nedávají jediný prc. Keď do nich narazím já, tak se ma chcú prizabiť instantně. Pritom som pekne dôležitejší než tá ženská, pretože mi tu patrí celý Roma. Pošlo a celý Rím je môj, som ho skúpil. Tí strážici by mali teoreticky patriť mne. Veľ, čo ma naučila minulá epizóda, alebo koniec minulé epizódy, je nikdy nepoužívať tú búrku šípov, ktorá zabije všetkých ako strážikov naokolo, pretože môžu pribehnúť ďalší. Úprimne si myslím, že ako vyňať všetky tri dieliky vašich asasínov na tú búrku šípov, ktorá vyvraždí všetkých ako strážníkov, je blbosť, pretože vaši asasíni už len za jeden štvorček sú silnejší než celá búrka šípov a väčšinou zvládnu rovnakú skupinu len dvaja asasíni a nie je to ešte potenciálne šiesti, ktorých si môžete privolať. Tak, otázka je, koľko cieľov tu je. Počkaj, tu sú nejakí mŕtvoláci. Okej, zabite ich. Zabite ich. Ďalší mŕtvy. Všetci povráždení do 60 sekúnd úplne bez problémov. Ešte je tu niekde jeden. Hotovo. Tak jednoduché. Tak, čo tu máme? Grazie, Ezio. I will return to the Rose in Fiore. The others will know your name. Pekné biele nohavičky, by the way. Ja som proste privolal úplne všetkých mojich asasínov a tí to povraždili za mňa. Takto sa zabíja do 60 sekúnd, boys. Ale v každom prípade, tým pádom máme všetky questy pre kurtizány, predpokladám. Asi mám úplne všetky, to znamená, môžem sa vrátiť do tej... Povadlej rúže a... Sa mi páči, jak to hovorí, stále povadla rúže. A tým pádom... Čo je toto tu? Ejo, tu je tá hrobka, ktorú sme... To Romulové doupie, ktoré sme chceli dať. A počkaj, a to bolo ako všetko? Ja som myslel, že tam bude nejaké rozuzlenie. Ale možno, že tam bude neskôr, v ďalších kapitolách. Ono je dosť možné, že sa to postupom času jaké by odomyká, pretože viem, že som to mohol robiť hneď na začiatku, ale to by nesedelo, pretože ona tam potom má rozhovor s tým borcom. Naša mátina tankuje pikle s tým jedným týpkom, že jo? A viem, že to s tým týpkom sa stretneme až neskôr v príbehu sme sa stretli, takže si myslím, že možno ako pri ďalších nejakých sekvenciách sa mi objavia nejaké ďalšie tieto úlohy. Ovšem, videli ste, koľko som pre tie kurtizány spravil úloh. A keď si to tak zoberete, že toto všetko je ešte potom pre na asasinácie a pre zlodejov, tak je toho hodne veľa. No dobre, ale tu niekde by mala byť Romulová... ...hrobka predo mnou? Pojede sekund, kde tu je?
Prej tu niekde rovno a som na jej úrovni, že jo? Nejaký prsten. Že by bola dole? Logona asi bude niekde dole, ale kde? OK banda, tak som tu práve strávil asi 10 minút tým, že som tu pobehoval jak totálny krypel, aby som zistil, jak sa dostať do tej hrobky. A vec je, že sa to tady nedá dostať. Pretože čo musíte spraviť, aby ste sa do nej dostali? Je aktuálne prebudovať všetky akvadukty. Ja. Jo, to je pointa. Prebudovať všetky akvadukty a znova ich opraviť. Aby to, dá sa povedať, ako zdvihlo tú hladinu vody tam. A vy ste mali ako dostup tej hrobke, takže to je prakticky posledná hrobka reálna, ktorú budeme robiť. Pretože to je docela v predeli. A napríklad ako keby nebol internet. Si predstavte, že túto hru hráte a není internet, že jo? Tak si úplne sračka, pretože wow, hej, čo to do prdele má byť toto tu? Výhovátka, počúvajte sem. Na tomto sme sa nedohodli, my prasáci, zalezte. Tak, pekne zlikvidovaný. Ja idem to len zapapovať, aby som ten akvadukt, kamaráde, spravil. A neviem, či musím všetky akvadukty spraviť, ale predpokladám, že áno. Toto sem ešte ide, ja nejaký borec. Počúvaj, kamaráde. Potrebujem s tebou pokecať o tomto akvadukte. A je nyní prístupné doupě Romula. Takže toto bol... Akvadukty byly postavené, jako všetky boli postavené, jo? No, netuším, či všetkých bolo, ale 5/8 rozbitých. Takže nejsem si jistý, či boli všetky. A oni asi boli všetky na tuto, jako do tejto hrobky. Možno, že tie ďalšie, ktoré sú na druhej strane, tak tie, čo je potom, keď postavím, tak zas tam to otvorí možno nejakú inú hrobku. Ale v každom prípade, teraz tam plyne voda a ona tam dole je prakticky rezervoár vody, že jo? A ako pointa bola zdvihnúť tú vodu tým, že tam znova nateče, aby sme preplávali k tomu, to je jediné, čo ma napadá. No, uvidíme, dojdeme tam, pozrieme sa na to. Je 19 000 tržba, jasné, v trezoru banky, to je síce super, ale let's go na to tu sa pozrieť. Práve som tu strávil 10 minút, aby som zistil, že... No jasné, čekujte na to. Už je to tu natečené. Ach, karamba, a ja som tu stál a zisťoval, jak totálny kretén. Ono to, že ja som nikdy tie Romulové doupěťa nespravil, keď som to pôvodne hral. Takže toto je pre mňa ako prvýkrát. Prvýkrát, čo budem mať tú špeciálnu Romulovú zbroj. Chcem ich spraviť rozumne všetky. Už asi viem, prečo som ich nespravil, pretože ma určite zastavil takýto bullshit nejaký. Ale nevadí. Takže toto som rozhodne neprechádzal, toto doupie. Vôbec netuším, čo tu je. A máme ho, nestráte víc než 10 čtverečku života. Ok, to by mohlo byť docela jednoduché. 10 čtverečkov je hodne veľa na to, aby som ich strátil. Akurát musím si teda, jeliko sú to Romulovi týpci, tak si na nich dám radšej díku. Pretože tá je o mnoho rýchlejšia a o mnoho lepšia na obranu. Together, we will create a new religious harmony. Assassino! Mobilize your followers! Oh no! Assassino! A všetci zdreli niekam do prdele. Ukrem tamto jedného. Hej, kam zdráš? Poď sem, smrade! Ja si chcem len príjemne pokecať, on stále zdrhá, do prdele. Okej, on stále zdrhá, to je zlé. A budeme musieť prenasledovať. Už chápem, jak stratím tie štveřečky zdraví. Pretože títo typci po mňa aktuálne pôjdu, že jo. A budú prenasledovať a sekať ma dozadu, to je problém. Máme jedného. Druhého. Poď, kamaráde, hop. Ďalší zaseknutý, super.
Ještě tu zostávají tyto dva. Prolijte jeho krev. Wow, zase vyvraždíme celou svorku, jo. To je mentorou. Varování, musí se přiblížit k cíli, rychlo. Zdrhá, utíkej, je cíl. OK. Týpci má troška strafili a strelají po mě s dýkami. Dobré, ale možno jich obídeme. OK, tu už by mohl být další fight. S nimi teoreticky. Super. Save yourself. Ty vogo, ty jsou teda hej lojální jeden druhému. Oh no. Co se stalo, kamarádko? Kolegovci tě opustili, alebo čo? Zabodneme ho jeho vlastnou dýkou. OK, dáme si další dýčku. S jejich vlastnými dýkami jsem jich zavraždil. Dobré, paráda. Tak. Zatím to docela fachá a ještě tu máme teda toho posledného bastardého. Ten se někde schoval tam hore. Kamaráde, tu přijdete vlastně hodně štvorčeky zdraví a tak, že vlastně ty typci na vás útočí zo zadu, že jo? Protože pri boji o ně rozhodně nepřijdete. Ale když vás napadnou zozadu, tak tam si docela viem představit, prečo. Čo tu máme? Bedinku, jo? Tak já si s radostí vylutujem. Jo, ano, toto doupě reálně robím prvýkrát. To si vůbec nepamätám. Hello, páni. Kdyby jsou tam postaveny. Skoro ma zhodil dole, to by bylo nepříjemné. Další pobodaný pán, skvěle. Hello. Hlavně po mě strelají s dýkami, že jo? Bum, jedna vlaječka. Počkej, já jsem malýz, alebo ne? Ten vlajek zo 101, wow, tak to není bez šance. A že zase malý zreálně, hej, vyzerá tak, že nějaká cesta tu stále je. Ale že ještě se budeme nahánat za poslední kriplom, že? O, já vím, že se musím přiblížit k cílu, já se snažím. Já se snažím, hra. Ale ne. On padol. Shit, musím si pohnout. Rychlo na druhou stranu. Tam, jump. A do prdele. Další nepriatelia. Hore, dobré. Paráda. Máme ho? Jo, musíme ho mať bastardého. Jo, můj konec. To se ještě uvidí, smraďák. Zapte ho. Si myslíš, že máš armádu, jo? Problém je, že Ezio je armáda. No pojďte. A jdeme na to, jeden. Druhý, dobré. Zabodnutý.
A krása, máme i dalšího. No pojď, kamaráde. Zaútoč a máme ho. Kde je velký šéf? I speak the truth. It is you who tell the people lies. Ale. Pozor, finále boss dorazil. All I will give you is death. You, I want it stop. Pekný knírek, kámo. Hej. Týpek robí docela nepříjemné protiútoky. OK, toto na něho nefunguje rozhodně. Vytasíme na něho velký kaliber. And you are dead. Tak jednoduché. Dobre, nejaké šípy do kuše. Možno si zavolať asi mojich asasínov. Ale... keď mám pravdu povedať... chcel som si to s ním vybaviť sám. Pán, že tu veci ho prichytí. Musíme sa totiž to ešte finálny parkour dostať sa nejak do tej svätyne. Okej, tady to, hopla. Na druhou stranu. A sme tam. Typicky som si myslel, že sú len zapredaní prasáci, ale reálne majú docela gule. Že sa toľký rozhodli proti mne postaviť, aj keď vedia, že išli na totálnu smrť. Teda, ako, ty predtým, ten pek tam, jelikož ich bolo moc, tak ty si mysleli, že ma pravdepodobne zvládnu. Ale ten ich vodca, kamaráde, som nečakal, myslel som, že to bude zbabele, to zdrhne. Mal docela gula. Tak, zoberieme posledný pokladíček. Stříbrná ruda, super. A teraz tú Romulovú pečať. To je myslím tretia, potrebujeme ich 6, že? Tak, Romulu, svitek. Máme 3/6. Čas odtiaľ to vypadnúť. A ešte by tu mala byť jedna Romulová hrobka, o ktorej viem. A ostatné dve sú možno niekde zašité, reálne. Nestráte víc než 10 čtverečku života. 100% synchronizácia. Nice. To vyšlo úplne perfektózne. Kanálový Ezio znova vychádza. Toto je Ezio kanalizácio. Zavri to. Nech to tu kurva nesmrdí. Dobre, čo máme ďalšie? Poďme sa na to pozrieť. Jaké tu máme ďalšie možnosti? Tu je Romulová hrobka jedna. Tam je Leonardov stroj a príde mi, že tu má všetko hotové. Sú tu prakticky len také tie kraviny, že jo? Tam hore mám, jo, to si necháme na neskôr. Tuto som to teda už spravil. No, ja by som povedal, že jelikož som... ja som tu. Kde je najbližšia... kde je najbližší východ odtiaľto? Kde je najbližší východ? Vstup do tunelu. A mohli by sme teda sa portnúť sem? Tu máme rovno dve úlohy. Máme tam jednu hrobku a jednu templárskú úlohu. To znie ako docela dobrý deal. Takže dneska prásneme rovno dve hrobky naraz. Jestli teda tá templárska úloha nebude nejaká strašná osina v prdeli a nenaserema, tak jak v milé epizóde ten konec. Nie vole, doteraz... doteraz nemôžem uveriť tomu, aký som bol nasraný a potom som sa pozeral na záznam a zistil som, že to tú zbrán sám zahodil a skoro ma pri sám Bohu kleplo. Dobre, pizza... Pantheon, kde to je?
Bude asi Koloseum, je Koloseum tuto, že? Tak, za chvíľku Eziové Koloseum, pretože aj to sa dá kúpiť aktuálne. A veľa zaujímalo, koľko Koloseum stojí. Tak či tak môžeme teda zobrať toto tu. A čo potrebuješ, kamarátko môj? How are these men killed? They questioned Brother Istoro's habits, and now here they are. No toto. You question him as well. Why don't you fear his wrath? A man with nothing fears nothing. I have remained true to my vows. I put my fate in the hands of the divine. Deus auscultat. Your vows keep you from acting, so you seek another to do what you will not. Please understand. I cannot kill. Zabijte bratra Ristora pomocí zabití ve vzduchu. Počkaj, takže bratr Ristoro, ktorý sa schováva nedaleko, je prakticky brat, ktorého keď niekto nasere, tak ho otrávi, jo? Alebo keď ho niekto, keď je niekto otravný voči nemu, tak ho otrávi. He will be at the church, but guards always accompany him. The Borgia cannot protect him from me. Jeho motto je určite nebuď otravný, nebudeš otrávený, povedal by som. Ty pičo, hej, ten má ten kríž v ruke, aké by ťa chcel zabiť s ním. Podľa dvorných záznamu tento člen rádu nejmenších bratří zabíjal své rádové bratři, ktorí spochybňovali jeho skažené praktiky. OK. Servery Abstergo bratr Ristoro kázal o živote zbožném a chudém, sám však žil úplne inak. Paranoidní a nebezpečný človek. OK, to znie ako presne týpek, ktorého treba odpraviť. Treba ho ukončiť hodne rýchlo. Počkaj, nebolo tu náhodou... Ja mám taký pocit, že táto lokácia... Predtým bola pre nás zavretá. Ne, že mám taký pocit, táto lokácia pre nás 100% nebola zavretá. Ona sa otvorila, jo. Tak to znamená jediné, boys. Asi dneska nespravíme ďalšiu hrobku, pretože tu mám Boržovskú pevnosť, ktorú musím zrušiť. Počkaj, ale nerovno v tej Boržovskej pevnosti, alebo čo? Ty vole, nekecaj, že je v Boržovskej pevnosti. Holy moly, on tam je. Fakt, že jo. Ja tam mám dve úlohy reálne. Boržovského kapitána a tú hla... toto bude možno o hubu troška viac, než som si myslel. Ty vole, tu sú všade strážnici, hej. Ale že úplne všade. Musím konať rýchlo. Alši. Hej, musím ich tuto na tej streche ich musím vyvraždiť. Keď ich vyvraždím na tejto streche, tak to mám v pohode. Pretože tu budem mať chvíľku kľudu. OK, kde majú šéfa? Šéf je tam hore? Kamarátko, plus navyše je tu ďalšia hrobka. Podo mnou. No ty vole, hej, tak toto začína byť zaujímavé. Na tomto mieste je hodne veľa vecí. Dobre. Ďalší pán na sračky. Pôjde za mnou. Ten pôjde za mnou, ten blbeček. Pôjde to tu skontrolovať, pretože ma tu videl. Zvága tí týpci ako ma vidia na hrozne veľkú vzdialenosť. Môžem preskočiť sem. Ten borec sa ale nevracia, jo? Na ten jeho post. Pozrite sa, jak tu pobehujú, hej. Ja sa musím dostať k nemu a všetci vedia, že sa tam musím dostať po strechách. Otázka je. OK. Ďalší dole. Čiže mám toľko nábojov do kuše.
Bez nich by to byla pekná osina v prdeli. Já musím prakticky zabít všetkých, co jsou tu naokolo. Já musím zabít všetkých, co jsou tu naokolo na těchto strechách, aby ma neviděli, keď budem šplhať hore. Dobré, stále ma neodhalili. Tam je ještě, ne, tam není žádný další, dobré. Možno, že teraz mám, ale to budou dvě muchy jednou ranou, protože aktuálně aj vežu zruším, že jo. Vole, tam nemůžem skočit ještě, jo. Pekne na hovno. A tu keď budem moc vyliez. Dobré, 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 skoro ho máme. Vypravíme si Hidden Blady. A jakmile sem dorazí týpek, tak je mrtvý. Už jde. Ivogo, nehovorte mi, že nebude dostatečně blízko. Nevadí. Tak ho máme takto. Problém je, že Altom to zapálíme, ale že Altom sa aj lootuje, takže som ho nemohol vylútovať, pretože som to zapálil. Bum. Mestečko patrí od teraz mne, kamarátku. Chcem sa zapýtať, čo tu vy dvaja robíte? Oh. Vole, vyzerá to tak, že sa nasrali, že som ich kapitána zavraždil. Vyzerá tak, že som ich mierne nasral. Som ich zavraždil kapitána, ešte tu nejakí stále zostali, jo. To sú zasraní idioti. Namiesto, aby zdrhli, tak sa tu nechali zavraždiť ešte, jo. No ale to není všetko, protože ještě tu máme toho mnícha, hej. A toho máme teda zabít z vrchu. Sa hovorí starý dobrý Death from above. Akurát musím teda zjistit, kde je. Rychlo na druhou stranu. Oh, prichytil si sa, jo. Varování, zakázaná oblast. What the hell? Jak je zakázaná oblast? Mám ho. Vole, ten blbec zrovna zalézol, jo. No to, aby se z toho jeden posral. Kámo, on tam chodí hore dole. Vylez, blbečku. No. Neviditelný pixel. Mám ho. Easy money, friend. Requiescat in pace. Jo, týpek vyzerá jak psychopat, ne, že ne? Ani mi na to nič nepovie. Len prostě umre. Jakože, ne, mech. Na piču život, na piču smrť. Zabijte bratra Ristora. No a tu máme hned ďalšiu hrobku. Tak dámy a páni, vyzerá to, takže si dáme ďalšiu hrobku instantně. Protože ona je aktuálně zašitá tu rovno pri ňom, jo. No nekecaj. Tak si dáme dvě hrobky, akurát ne teda jako tu hrobku, čo jsem chcel, protože já jsem chcel tu pri kolose už, jo. Tak, čo bude tu? Bude to bojová hrobka, alebo utekacia hrobka? To zistíme velice jednoducho podle 100% synchronizácie. Nestratíte víc než jeden čtveřeček života.
Jo, to může být a jedno a druhé, protože ten jeden čtvereček života může být z pádu, že? A já si právě reálně myslím, že ten jeden čtvereček bude z pádu. Počkej, čo? Zaujímavé. Je to správně? Vůbec netuším. Vůbec netuším, kde je tu aktuálně jako cesta. V těchto dveřích? Okej, okay, že by tady to? Jako blížím se k cílu, ale reálně netuším, co robím, reálně netuším kam. Oh. OK, takže se tu otvorila nějaká zkratka. OK. Tady to se můžem. A jde teraz, že by potom strope? Vyzerá tak, že luster je jediná možnost. Plá na druhou stranu. Ok, keď se zjebem, tak prýdem o ten štvoršek života, to by nebylo dobré, teraz mi troška lepilo, než ne? Jo, myslíš jako, že jo, ďalšia zkrátka, chápem. Oh, zaujímavé. Toto si vůbec nepamätám, by the way, takže toto je ďalšia hrobka, v ktorej som vůbec nebol. V tom v Brotherhoode. Ok, jestli padne, tak som v prdeli, pretože mám posynchronizácie, cio. To už skoro vyzeralo na veľké špatné. Jo, môže mi stáť, to nekecaj. A tady je to? Kamaráde, ještě jsem stále nepřišel o štvorček života, takže jsem rád. Ale to jako nikam nevedě, alebo se tam mám přichytit. Zkusím to ještě raz. No, přitom jaké je to tu labilné. Oh, musím se přichytit, jasné. Zkusím si ho sám nepřichytit, chápem. Jo, no také. Holy shit, on se prichytil sem, jo. To jsem tak troška nečekal. Hopla. Kamaráde, ty pády jsou také, vždycky keď pri tom Ezio zafučí, tak úplně jsem... Úplně jsem instantně mi zevre prdel, jakože. Či náhodou jsem neprišel o život. Nájdete cestu do baziliky. Oh. OK. Fúha. Oh můj bože, ty vogo. Normálně čekám, kdy se to... Nějak zjebe pod nami, alebo něče. Počkat, to mám jako skočit na druhou stranu, jo? Ho! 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 Oh, fuck me! Jesus! Ok, toto nás rozhodně nemá čo udržať. Toto nemá biznis nás udržať, boys. Ale evidentně nás to drží. Co to bylo? Nějaká další zkrátka? That could help if I fall. Jo, Ezio, já doufám, že nepadneme. Nič proti, ale budem doufat, že se nestrtáme. Uboj.
Dobre, tady dole, chápem. Takže sa má dostať za tú bránu. Magnifico. Jo, to je magnifico. Ovšem otázka je, jak my budeme tuto pokračovať. O, teraz mi zasekla na chvíľu hra. Jaké by taký mini freeze som mal. Já se teda musím dostat nějakým způsobem dole, čo je tu? Že by tady to byla nějaká cesta, ukáž. Zakrněla hlava! No neke. To je to, čo myslím potrebujem, že jo? Zakrněla hlava je velmi vzácná. O to nezmanipulujeme. Budeme muset najít nějakou jinou cestu. Zamknuté je pravda, že? Je tu jsou nějaké kladky, ale. Některé objekty lze zestřelit. Aha. Dobre, čo som ti dokázal? Otvorilo mi to cestu teda tam, jo? Okidoki, ktorá snáď bude viesť tam, kam potrebujeme. Až... Jo, cesta tu rozhodne začína. Kamaráde, vám takhle píči, prídem o ten život jeden, alebo ne? Pretože mne hrozne. Že stále som o neho nejakým zázrakom neprišiel. Ale ono stačí akýkoľvek trošička väčší pár a instantne ten život mám preč, takže. Kontrolný bod dosažen. Doplniť muníciu. Hej, čo sa odvolí teraz? Spadne ten strop? Okej. Ježišmarja, ja pojem po vrchu tej katedrály, boys. Ok, teraz sa úprimne priznám, že neviem kam mám ísť. Nájde to. Robíš prdel, ne? OMG. OMG, ty vole. Hej. Už to vidím. Jesus, ja to už úplne vidím, kde mám ísť. Teda jestli sa nemýlim, ale toto je jediná možnosť. Dobre, sem. Teda hopsla na druhú stranu. Kamo, Ezio, toto mi nerob, hej. Zase som sa skoro pokadil. Tým mám rd jeden. Preto je to hore. Ja pôjdem po vrchu tej katedrály, kámo. Ja pôjdem doslova po vrchu. Ty máte problém s výškami, tak toto nebude epizóda pre vás, boys. Jak letěl krížom? Já jsem myslel, že bude letět rovno na ty dřeva, a on letěl úplně krížom. Oh, můj bože, hej, Ezio, ty jsi taký čurák zasraný, že mi toto robíš. Hej, hop, hop. Hop! Okej, zatiaľ v pohode. Wow, pozrite sa na tie drievka, čo ma tu držia. Hej, teraz kúsok sem.
Proč prostě nepreskočil ten kreten? Proč prostě fucking ne... Ne... Kámo, čo jsem tam spravil zle? Čo jsem tam spravil zle? Já jsem myslel, že má preskočit na druhou stranu, ale on na tu druhou stranu prostě nepreskočil. Automaticky. Takže jsem skočil neautomaticky, že jo? Myslel, že musím jako skočit do boku. Protože si tam prostě nechcel skákat, já jsem byl úplně na kraji. Držal jsem jak keby šipku doleva. To už nebude plná synchronizace, já myslím, že to jako... Jako neprišel jsem o životy, protože jsem jako přišel jsem o všetky životy, takže podle mě už se to jako synchronizace bude zlyhaná, jo? Jo, to selhalo. To selhalo, protože jsem se zabil, nemůžem se ani zabít. Musíte celou tu hrobku spravit od začátku, což má nesere, protože jsem předpokládal, že se to stane. Takže teda tajně jsem doufal, že to dám bez toho, ale zase mi přijde, že to prostě nebyla moje chyba. Zase mi prostě přijde, že teda se mnou vyjebala znova hra, protože to už se stávalo i v předcházejících tituloch, že Ezio prostě má někam skočit, jako má tam skočit, vážně tam má skočit, a on tam nechce skočit z nějakého důvodu. Takže potom si myslíte, že asi je nějaká jiná cesta, ale v skutečnosti čo stane, že hre zajebalo. A Ezio tam prostě neskočí. To se stávalo například i v jednotce. Na ně v některých částiach, že jako mal tady Altair jíst, to se stávalo i v dvojke, že mal tady jíst, ale nejšel tady. Ja, pozrite sa teraz. Stane sa, že teraz tam skočí. A teraz som skočil. Keďže to predtým tam neskočil. Predtým som bol na kraji a ja si ho tam nechcel skočiť. Takže... jo. Zase proste vyjebávka hry, no. Čo už. Som zo seba sklamaný. Som z tejto hry sklamaný. Teraz momentálne, pretože... Protože toto je prakticky konec, že jo? Už myslím si. Ještě tu jedna. Počkej. Počkej. Není to ta jedna, která tam byla na začátku? On jako ten checkpoint dalo... Předtím jsem ji odstrelil. Protože toto mala být druhá, že jo? Já jsem myslel, že ten checkpoint to dalo potom, co jsem ji odstrelil. A vyzeralo tak, že ten checkpoint dalo předtím, co jsem ji odstrelil. Takže... Musím zase vyliet sem, no jasné, že to dalo předtím. Ok, takže jsem byl doslova zase mili minutu, no prostě pár sekund od toho, aby som to ukončil, jo. Teraz už si môžem uberať, teraz už ma to nezaujíma. Aby som to mal na 100%, jo. Mal som to už doslova hotové. Well, to je troška nasierajúce, ako vždycky, keď vám zlyhá synchronizácia plná bez toho, abyste si mysleli, že za to můžete. Keď se vám vydrbe hra. Bohužel. Ten pohybový model a model jako některé ty hratelnosti v těchto hrách není dokonalý. No. Keby som to hrál solo, že to nenahrávám, tak dost možné, že by som tu hrobku celou opakoval. Ale úprimně pri nahrávání se mi to nechce. Kontrolný bod dosažen. Tak, ještě tu pobereme všetky tyto pokladíky. A už len skrz to, že by v nich mohly být nějaké vzácné predmety. Tak, ještě tento tu. Zlatý ingot, super. Ten je myslím vzácný, ten je hodně, hodně vzácný. A tu máme len prachy. Well, v každém případě hrobka hotová. A jaké teda, myslím si, že to nebyla moja chyba, že jsem ji dal na 100%.
Myslím si, že ne. Neprijímám, že to byla moje chyba. Nope. Nope. Vždycky je to chyba hry, boys. Every fucking time. Dobré, takže to jsme zvládli viacej toho za tuto epizodu, než jsem upřímně čakal. V každém případě my se uvidíme při té další banda. To znamená, že zostávají nám dvě hrobky, jedna víme, kde je. Já to tu kompletně pokupujem, toto všetko. No a hej, my se uvidíme při další epizodě Assassin's Creed, tuto nášho Brotherhoodu. Už na to reálně moc nezostává, jako takto, keď si pozrete mapu, tak už nám toho moc nezostává na té mape. Je tu pár posledných miest, ktoré majú také veci, že vyčistenie a tak. A nákupy. Jo, tuto môžem kúpiť. Oh, toto budú pravdepodobne posledné tie. Toto budú pravdepodobne... Jo, tam ešte veža. A toto budú pravdepodobne posledné nákupy. A tuto sú posledné akvadukty. Že prakticky kúpim prebudované 80% Ríma. OK. Uvidíme sa v ďalšej epizóde, banda. Majte sa krásne. Príjemný zvyšok naželám. Čau, čau.